čo? Tam niečo je. To nemám, to nemám. Máme tu ďalšiu otváračku Pokešov. Minulé video ste ma totálne zaspomovali v správach a chceli ste meniť, za to som neskutočne vďačná, pretože som získala naozaj unikátne karty. Každopádne dneska si poďme otvoriť Perfect Order. Som zvedavá, čo nám tam dneska padne. Každopádne to tu nejdem naťahovať a poďme na to. Tu máte kodisko. Jednu kartu dáme dozadu, akože energia a poďme na to. Energická. Každopádne chcel som mať elektrická. Kto by chcel nejaké normálne karty, holo alebo reverse holo, tak určite mi napíšte, pretože mám kopec duplikátov a keďže skladám master set, tak určite rada pomením, pretože mám kopec duplikátov. No a tu nám to už za chvíľku začne. Servín reversko, to už mám. A reversko bineko. A čo to? Tam niečo je. To nemám. Secret Dash. Čo si, ten je krásny. Odpadnem. Takže kamoši, dneska toto krásne padlo, ešte len vám otváram druhý booster pack, teda na video samozrejme, a hneď tu máme krásny full art. Akože wow, tak teraz ma to riadne nakoplo a chcem ísť hneď otvoriť ďalšie, ale necháme si tieto booster packy na ďalšie video.